Ďakujem teda, že si prišla a poďme teda hneď na otázky, lebo teda počítam, že tých otázok aj nepošlu veľa a ja teda tiež mám pre teba dosť toho teda pripravené. Takže Ivi, začneme. Prvá otázka je teda od našich fanúšikov. Kedy to skrslo v tvojej hlavičke taká prvá myšlienka, že ja by som mohla tetovať, mohla by som to skúsiť? No bolo to také, že vlastne v tú prvú sekundu, keď som sa dotkla ihle kožou, vtedy to vo mne tak skrslo, že toto je presne, čo chcem robiť po zvyšok svojho života. A presne tak to aj bolo. Takže mňa to nikdy predtým nenapadlo, že by som chcela tetovať, aj keď som bola vlastne umelec, ale kamarátka mi zohnala nejakú mašinku a prvé tetovanie, keď som robila, tak som hneď tak cítila v sebe, že to je niečo, čo chcem robiť. A že vlastne, ale kde si to keď u koho, vlastne teba najskôr tetovali a vtedy si to tak pomyslela, že toto by som aj chcela robiť, alebo si to videla, alebo len keď si sa na tetovanie pozrela? Mne sa to vždy páčilo, ale ani napriek tomu ma to nenapadlo a dokonca ja keď som sa dávala tetovať, mala som asi 16 alebo 17 rokov prvú tetovanie, ktoré vlastne ja mám, tak ešte ani vtedy mi to nenapadlo, že by to bolo niečo, čo by som mohla robiť. Ale neviem prečo, lebo vždy som kreslila, vždy som bola proste umelec, ale aj to, že mi to bolo také atraktívne, tak stále ma to vôbec nenapadlo, že ja by som mohla robiť niečo také. Neviem, proste to bolo, asi to tak malo byť. No a potom, keď vlastne ako náhodou to úplne ku mne prišlo asi o 2 alebo 3 roky neskôr, to si pamätám, že iba tá kamoška sa ma spýtala, že ja nechce skúšiť tetovať, tak som jej hovorila, že dones mi nejakú mašinku a že ja to teda vyskúšam. A hneď to bola láska na prvý pohľad, takže ja keď som sa dotkla ihle kože, tak hneď som vedela, že to je niečo, čo chcem robiť. Ako to dopadlo, to prvé tetovanie? Úžasne, dopadlo to tak, že vytetovať som to vytetovala, ja som taká precízna, tak mi to trvalo, že fakt taký malinký ornamentík, nejaké 2 hodiny, na miesto 10 minút. No a potom sme to išli osláviť, išli sme do výrivky, no a lebo ja som nevedela, ako sa o to starať. Takže to tetovanie sa zapálilo, to čerstvé tetovanie, a jej to vypadalo. Takže tak to nejako vyzerá. Takže si mala opäť šancu novú vlastne. Presne tak. Ono to skôr vyzeralo ako branding. To vieš, čo je branding, že keď sa vtedy vypalovalo do kože, že tam zostala taká červená skôr ako jazvička, tak tak to vyzeralo. Dobre. Spomeňme si teraz na tvoju cestu do Austrálie. Povedz mi, že aký dôvod, že ty si tam vycestovala, alebo ty si sa tu v podstate nemala až tak zle, že by si nemala až tak, že buď z čoho žiť, alebo z chudobnej rodiny, alebo teda, že by ste nemali na chleba, že vlastne ty si vyšla z komfortnej zóny, prečo? Tak bolo to, lebo som mala iné vízie o živote. Proste mala som veľké ciele a vedela som, že veci v živote, ktoré ja chcem robiť, tak vtedy ešte na Slovensku sme nemali také možnosti. Takže pre mňa to bola kombinácia vecí, hlavne tie moje vízie o živote a sny, ktoré som mala, lebo som proste že vedela, že chcem žiť nejaký iný život a chcem robiť veci v živote, ktoré nie sú na Slovensku možné. No a takisto som sa chcela naučiť jazyk, takže to bolo, angličtina je vždy dobrá, ja som to vtedy hovorila inými jazykmi, ale zrovna nie po anglicky. Takže to bola taká kombinácia vecí, by som povedala, ale ja si myslím, že to je najdôležitejšia vec v živote, že stále sa proste dávať do nepohodlných situácií a vystúpať z tej komfortnej zóny, lebo presne tam začína niečo nové. Áno, asi vyburcovaná spraviť to. To znamená, že ty si vlastne šla do Austrálie a nevedela si jazyk. Vôbec, ja som nehovorila po anglicku vôbec, keď som tam prišla. Ja som nemala peniaze. Na eurá, keď to teraz prepočítam, som mala necelých 300 eur, keď som prišla do Austrálie. Takže to bolo... Akože tak klobúk dole. A teraz v podstate, lebo ja som si to, naozaj ja to mám napočúvané, ja teda každého jedného hostia si vážim a nerobím to len tak, že teda poďme teraz, opýtajme sa niečo a že ja vlastne budem tie informácie prvýkrát počuť od teba. Ja vlastne, čo sa ťa pýtam, niektoré veci aj viem, ale chcela by som to teda počuť, hej, od teba a teda tvojou verziou. Počula som teda, vlastne tá Austrália, nebolo to také úplne easy od začiatku, že možno ako si aj predstavovala, v podstate ináč aj ja som tak vycestovala mladom veku vonku, takže viem asi, že čo si zažívala, aké sú vlastne, to je jak AliExpress, keď objednáš z AliExpress niečo a potom ti dojde, aspoň ja taký dojem som mala. Takže nebolo to ľahké a teda si povedala, že naozaj tie peniažky aj sa rýchlo minuli, aj napriek tomu, že si aj si šetrila, aj teda, že v ústory boli. Povedz mi, že kedy prišiel ten bod zlomu v tej Austrálii, že sa to otočilo celé a zrazu už to išlo hore. Myslím si, že ten prvý rok bol taký najťažší. Tak bolo to celkovo, ja som vlastne na Slovensku som opustila rodinu, opustila som kamarátov alebo celkovo to zázemie, ktoré som tu mala vybudované. No a ten rok bol taký najťažší, vieš, ja keď som tam prišla do Austrálie, tak som fakt, že spávala na zemi, na gauči,
tak rôzne, vieš, šváby tam všade boli, na jedlo som nemala peniaze, ja som nič nejedla, vtedy len tie čínske nudle instantné, teraz sa na to ani pozrieť nemôžem, mám úplne traumu z toho. No alebo potom také tie tortilové placky, do toho som si aspoň sír dala, že to bolo také, čo som si mohla dovoliť. A najťažšie boli také 2-3 mesiace, ale ten celý rok bol taký ťažký, takže dokým som ešte nehovorila dobre po anglicky, ale veci, kedy sa začali meniť, a jediné, čo ma udržalo pri tom, aby som proste, že išla ďalej, tak to bol to, že ja som mala oči na tom ciele. Že ja som sa nepozerala na tie problémy, že toto nemám a toto nemám a toto je zlé, ale ja som bola stále sústredená na ten svoj cieľ. Proste tá viera, ktorú som ja mala sama v sebe, ale aj to, že som proste silná na to, aby som to dokázala, ale ja som aj vedela, že to je len dočasná situácia, že sa to zmení. Takže to bol môj... Vizualizácia fungovala už v tom čase. No určite áno. To ja mám vizualizáciu, odkedy som mala, ale ja tomu aj verím, lebo ja verím vyššiu moc. Volaj to ako chceš, volaj to Boh, volaj to vesmír, proste je tam vyššia moc, ktorá je silnejšia ako sme my a ja v to verím, takže ja verím, že stále som vedela, že budem mať lepší život aj to, že sa zmení a tak to aj bolo, vieš? Že proste tak ako, no, takže to bolo také, že potom po pár mesiacoch sa mi to začalo meniť, lebo som spoznala proste nejakých ľudí a na tetovanie, pretože umenie je taký spoločný jazyk, by som povedala, kde sa dohovoríme po celom svete, aj na celej planete, takže mne stačí, keď tvorím to moje umenie, ja nepotrebujem pri tom ani rozprávať. No a tak som začala vlastne robiť tie prvé tetovania a začala si zarábať trošku peniaze, takže hovorím, že po tom prvom roku, vtedy prišiel taký ten zlom, keď už som bola dostatočne vlastne silná na to, aby som sa odsťahovala, aby som si už začala budovať ten život v Austrálii. Takže ten zlom prišiel vtedy. Potom som sa zamestnala aj v štúdiu, som robila v jednom, ale už veci sa začali meniť k lepšiemu. Dobre, takže nasledoval Nový Zeland, Karibík a povedz mi teraz zasa poput, že vlastne ty si akože išla na druhý koniec planety, hej? A teraz úplne z toho jedného konca, úplne zase na druhý koniec, že vlastne tá Amerika, ten život v LA, vlastne rezonovala ešte stále tá tvoja splohovka z 10 rokov, alebo prečo teda, keď už sa ti začali dlho dáriť v Austrálii, prečo si zrazu zmenila a išla si zasa do neistoty? Nepoznala si tam nikoho, proste nikto ťa nevedel prikryť a išla si zase. Vieš, ja to robím pravidelne v živote, lebo ja to mám tak rada, že niekedy je super, keď sa proste vzdáš všetkého, lebo si není proste naviazaná na nejaké materiálne veci ani na situácie a tak ďalej. Takže ja som to robila vtedy pravidelne, hlavne keď som bola mladšia, pretože to ma formovalo, vieš, že proste to ma spravilo človekom, akým som dnes. A v podstate, keď máš fakt takúto neviazanosť na veci, alebo aj na miesto, tak si proste vieš, že sa cítim slobodný človek, takže som si cestovala okolo celého sveta. A moja priorita v tomto živote je určite precestovať čo toho najviac. Vieš, že mať rôzne zážitky, vidieť rôzne kultúry, žiť na rôznych iných miestach, postretávať iných ľudí, že ten život je tak nádherný a ja mám rada všetky takéto veci, proste, že čo to tvoria ten život. Takže kebyže zostanem asi tu nadjedené v kostolnom, tak všetky tie krásne zážitky, úžasné, ktoré som mala, by som nemala. Vieš, čo myslím? Že pre mňa je to dôležitejšie žiť. Úplne ťa chápem, ja presne, hej. Lebo niektoré veci máme úplne spoločné. Tiež pokázal z dediny, kde je 180 ľudí a keď som chodila na vysokú školu, jeden sa ma cudzojazdný pýtal, že a koľko je tam u vás ľudí? Takže 180, že 1000? Nie, 180. Taká osada skôr. Takže viem úplne, o čom hovoríš. Ale zase si myslím, že už možno, že aj keď to bolo ťažké v tej Amerike, ale ty si už mala tú skúsenosť, že podarilo sa ti to v Austrálii, už si vedela jazyk a už podľa mňa aj tak si troška už išla zasa viac nabudená, že keď si toto dokázala v Austrálii z ničoho. Hovorím, že aspoň som už jazyk ovládala, keď som prišla do Ameriky, ale áno, máš pravdu, lebo ja keď som sa dostala do Ameriky, tak ja už som mala precestovaný celý svet v podstate. Ja som žila na viacerých miestach, ako sme spomínali, ten Nový Zeland, Karibík, hoci kde je Francúzsko, Anglicko, proste, že všade som bola. Takže tá Amerika nebola až taká, ale čo chcem poznamenať, že tá Amerika je doteraz ťažká, takže neberme to zase tak, že prišla som do Ameriky a mala som tam ustlané na ružiach, či ako sa to povie, ale tá Amerika je stále ťažká. Takže aj keď tam mám už teraz vybudovaný život, ale ja to tak hovorím, že ja dostávam stále facky tam ešte a teraz som tam 10 rokov, že to je úplne iné, tá Kalifornia, nič tam není zadarmo, ale tá hlavne Kalifornia musím poznamenať, nehovorím, že celá Amerika, určite by to bolo ľahšie, kebyže som možno, že v inom štáte, ale si práve, že myslím, že Kalifornia je jedna z takých najťažších istým spôsobom štátov žiť, vieš, že keď to porovnám s niečím iným, pretože je tam rýchly život,
Je tam, bieži tam... To je vlastne centrum, to je vlastne tam, kde každý chce žiť. Áno, áno, takže Víš, treba byť na to ide. Pripravený. A keď si není na to pripravená, tak buď nedopadneš dobre, alebo odídeš. To je jednoduché, vieš. Takže hovorím, že ono to taká výzva stále a možno, že aj preto ma to tam tak ešte drží teraz. Že stále tam proste, že niečo, že s čím musím bojovať, alebo sa popasovať tak s niečím, vieš. A tá, teda tá adaptácia, chápem, vlastne zase išla, nebol asi tam, že žiadne tie ochranné krídla, že tá adaptácia vlastne, tam sa to kedy zase zlomilo, že buď teda nejaká osoba ťa posunula, alebo nejaká práca, že niekomu si spravila to tetovanie, že povedal, že wow, alebo náhoda. Ja ti poviem, čo ma posunulo. Ja ti poviem, že ma posunulo presne v roku 2016, keď som sa konečne začala mať sama seba rada. A začala som byť autentická sama k sebe, tak to ma posunulo. A to sa presne stalo na základe určitých udalostí, ktoré sa mi stále opakovali dovtedy. A potom som dostala takú, vieš, že takú dobrú lekciu, lebo sa mi stále opakovali určité veci. Dostala som takú dobrú lekciu, keď som si konečne uvedomila, že takto asi žiť nechcem, že to proste, že nefunguje pre mňa a že musím si byť 100% autentická v tom, čo chcem, že proste žiť v pravde. No a vtedy sa mi zmenil celý život o 360 stupňov. Začali mi potom prichádzať aj lepšie ľudia do života, situácie, lepšie sa mi začalo dariť. Takže to bol 2016-2017, to bol prvý prelom. A potom druhý najväčší prelom bol v roku 2018, keď už si myslím, že už som sa tak vykryštalizovala, že už som nerobila kompromisy v tom, čo chcem v živote, čo chcem pre seba a tak ďalej. A vtedy hovorím, že neskutočne sa mi zmenil život k lepšiemu. A teraz to ide stále ešte vyššie. Viem, že sa stalo niečo prelomové, nielen pre nás, milovníkov umenia, ale aj pre milovníkov umenia tetovania. A to, že si sa ty v takej kompany ocitla ako Mr. Picasso, hej, tak to ako muselo pre teba akože riadne niečo znamenať? Tak určite áno, to bol jeden z takých najväčších, najprestížnejších bodov v mojej kariére, by som povedala. Táto udalosť, keď sa v roku 2018 zišli, poviem to tak skratke, umelecké kritici z celého sveta a vlastne ja som bola jediná žena na svete, ktorú vybrali, prvá a jediná, ktorú vybrali za to, že moje tetovania sú zapísané v múzeu v katalógu múzea ako dočasné výtvarné umenie. A to sa stalo poprvýkrát v histórii ľudstva v podstate, alebo v histórii umenia. Takže to bol obrovský krok, proste, že som nadstavila laťku, alebo celková tá generácia umelcov už po mne to bude mať, budú inak vnímaní. Bolo to vlastne prelomové. Uh-huh. A presne ten tvoj štýl, to sme sa rozprávali, že vlastne 10 rokov ti trvalo, že sa začalo to kryštalizovať. Ale už po tých 15 rokoch už proste, kto sa rozumie do tatu, do tetovania, tak už presne vie, aké teda symboly ty tam používaš, akú techniku tam používaš a je to rozpoznateľné. A tieto vlastne úplne tieto princípy alebo tieto štruktúry, metódy používaš aj v tvojom merči, v podstate v tvojej módnej značke. Prosím ťa, ja som si ju teda pozerala. Predstav nám, že vlastne, aké kúsky sa tam nachádzajú, kde to môžeme vlastne nájsť, aby si to určite si všetci tiež sú zvedaví. A vlastne, pre koho je tá móda určená? Aký je to štýl módy? Takže ono to, ja som to robila tak ako pouličné, taký streetwear. Tak to bolo robené. Prvýkrát, keď som to začala robiť. Teraz sa to troška dáva už do tej luxusnejšej formy. Ale celkovo aj tie materiály, ktoré sú použité, tak je to najvyššia kvalita. Pretože celkovo ITA, Ivana Tattoo Art, moja značka, je vlastne aj o životnom štýle, že není to len o tetovaní. Je to proste, keď si pozrieš moju ITA lifestyle stránku, tak tam mám do toho miešané, vieš, že umenie, ale potom aj permanentný make-up, oblečenie, doplnky, učím tam a tak ďalej. Takže ono je to, že súhrn všetkých vecí, že čo vytvára ten životný štýl, ktorý proste dávam najavo. No a čo sa týka toho môjho merču, tak vlastne ono to začalo celé tak aj s tým oblečením, že nie všetci si môžu dovoliť moje tetovania, alebo na druhú stranu nie každý to chce mať na tele, že ľuďom sa to páči, ale nie sú s tým také stotožnení, že chcem si dať niečo vytetovať. Takže na základe toho som začala robiť, tak to začalo, najprv som spravila také printy, umelecké printy, tak ľudia si to môžu dať zaramovať a môžu mať krásne dielo vlastne odo mňa doma. A spravila som aj limitované edície a potom som spravila knižky. A to je technika, ak sa môžem spýtať, to je náplatný alebo je to vytlačené? Je to vytlačené. Je to vytlačené, je to taký hrubší papier, proste taký, na ktorom sa to dávajú tie art printy. A je to aj najvyššia tlač, proste, že tej kvality tak to vydrží. Ja neviem, to je na 50 rokov to vydrží. Takže používam všetko vlastne, že čo robím, aj tie materiály, ktoré používam, tak je to najvyššia kvalita. Lebo za tým si stojím, hej. No a potom, takže takto začalo s printami. Na teba prezradiť, že robila si vlastne aj pre Louis Vuittona návrhy, hej, a strašne by teda chceli za zamestnanca, ale keďže ty máš svoj teda štýl,
A mne osobne sa najviac páčili tie šatky, lebo podľa mňa v tej tvojej kolekcii, alebo merči, alebo ako to nazvať, lebo to nie je ani merči, ja neviem, podľa mňa to je móda, proste to je móda, štýl, mm-hmm. Tam si každý nájde niečo, šiltovky sú brutálne, hej, pre takých športových, hej, založených, mm-hmm. A mne napríklad tie šatky, a to viem, to som teda tiež sa niekde dočítala, že v podstate je to najvyššia kvalita. Je to ten istý hodvab, čo používa Louis Vuitton alebo Hermes, presne. A to je môj najnovší, to je najnovšia, vlastne najnovší produkt, ktorý mám. A vlastne týmto smerom to bude pokračovať. Tak len pre predstavu, že ja keď som to začala robiť, tak som robila také, že streetwear skôr, ale toto už sa to mení, že už to ide do tej luxusnej formy a do takej high fashion viac. Takže tak v tomto chcem pokračovať. Pre väčšinu ľudí bol minulý rok úplne, že katastrofa a asi jeden z najťažších, hej. Teraz nehovorím, že teda, že keď aj ochoreli ľudia, ale v podstate aj čo sa týka biznesu, práce a tak ďalej. Pre teba to bol best ever, proste pre teba to bol rok najlepší. Určite. Povedz mi teda, že ako sa to môže stať, že ty v podstate takisto máš talón a zrejme tiež nemyslím si, že si ho mala len tak otvorený, keď teda mal byť. Povedz mi, ako sa toto môže stať? Tak vieš čo, no to je o tej konekcii, opäť môžem to spomenúť, takže tá spirituálna konekcia, že keď si proste nápojená sama na seba, alebo proste byť šťastným je stav mysle, vieš. Takže áno, pozitívne myslenie je, že super, to pomáha, ale potom máš také, že proste keď som nápojená na seba, po tej spirituálnej stránke, tak nevnímam to fyzické, alebo čo sa deje okolo mňa, vieš. Takže toto bola prvá vec, ktorú by som začala, lebo ono sa to všetko... Vlastne to ide vznútra. Ale potom veľa iných úžasných vecí sa stalo a hlavne ja som práve že hrdá na ten YouTube, že som začala robiť, lebo ja som si všimla, že počas toho covidu veľa ľudí bolo smutných alebo že potrebovali proste že nejaké pozbudenie, nejakú nádej alebo niečo. A začalo to úplne náhodou, opäť som len proste robila nejaký Facebook live a 40,000 ľudí to pozeralo. A ja som si tedy myslela, že to bola asi náhoda, potom som tam išla o týždeň znova a znova to toľko ľudí pozeralo. No a vtedy som si uvedomila proste, že ako ľudia úplne, že sú hladní za niečím takým, že aby im dával niekto nádej alebo inšpiroval, alebo vieš, ja mám stále veľa energie, že aspoň, že im môžem dať kúsok z tej mojej energie. Proste, že akýmkoľvek spôsobom, no všimla som si, že im to pomáha. Takže ja som začala robiť tieto videá. A preto to spomínam, lebo ono to bolo troška tak rok a pol nazad, by som povedala, ale počas covidu. Takže od tej dobe sa bavím. A bolo to, je to proste, že niečo vo vnútri, čo cítim, že osobne ma napĺňa ešte viac ako to tetovanie. Takže ono to má taký súvis so všetkým. Vieš, nechcem to zase dávať, že nejakú, že na druhú kolaj, ale cítim vo vnútri, že je to takéto moje poslanie, že čo chcem pokračovať robiť v tomto živote. Takže hovorím, že... Ty nerobíš niečo iné, ty len v podstate ako keby manifestuješ, mm-hmm. Hej, vlastne to, čo vlastne robíš, tak dávaš von a učíš to, alebo vlastne rozprávaš to ľuďom a tým mi povzbudzuješ, takže nemyslím si, že si zase úplne že v inej sfére, je to presne to isté a je to super, lebo vieš, v podstate niekedy sa hovorí, že každý mental coach by potreboval mental coacha a v podstate vieš, niektorí sú takí, že ja som to už prestala aj počúvať, lebo mi to prišlo, že také to bolo len také knižkové, také, mm-hmm. Vieš, že proste prečítal si 4 knihy motivačné a proste kázal ľuďom, ale ty proste... Ja to mám tak, že hovorím všetko z vlastnej skúsenosti a preto si myslím, že ľudia to tak vnímajú, lebo vlastne všetky tie lekcie, ktoré som ja dostala, alebo o ktorých hovorím, to sú lekcie, ktoré som ja dostala. Vieš? A na základe každej tej lekcie je, povedzme, že môžeme sa baviť o tej sebeláske. Môžem hovoriť o vizualizácii a manifestácii. Robím to niečo, odkedy som bola malá. Môžeme sa baviť o gej vzťahoch, pretože sama mám ten gej vzťah. Môžeme sa baviť o zneužívaní, môžeme sa baviť o hneve a tak ďalej. So všetkým mám proste skúsenosti, takže vieš, ja si nepotrebujem čítať knižky, že to život sám napísal, takže ja to iba, možno, že ten spôsob, ako to rozprávam ľuďom, že je to pre nich ľahko pochopiteľné a preto si myslím, že sa im to páči. Prešli by sme teraz na tie tvoje podcasty, čo vlastne máš na YouTube, čo ja naozaj som, ja som tu vlastne 3 dni teraz počúvala, ale najviac ma zaujalo, vlastne manifestujte pomocou vody. Mm-hmm. Ten YouTube podcast. Prosím ťa, povedz týmto ľuďom, že o čom to je, lebo ja to odvtedy robím, mm-hmm. A ja som dneska mám manžela normálne, že musel mi ísť na, lebo ty si tam spomínala, že to nemôže byť hodziaká voda, proste tá voda by mala byť živá, tá voda, no tak pekne na prameň do lesa išiel a donesol mi vodu. Úžasné. Takže v podstate takúto vodičku ja teraz pijem, mm-hmm. A povedz nám teda o tom, že vlastne čo to znamená, čo si tým chcela povedať. Takže ja to poviem tak skrátke, dobre? Takže tá voda, to je jediná substancia proste, že na tejto planéte, čo vie absorbovať emóciu
alebo zámer. A poviem iba taký rýchly trik. Dobre, že keď ono sa to volá, že rýchle zmrazenie. Predstav si, že dáš 5-3 misky vodu a dáš si vedľa toho hociaký objekt, to môže byť čokoľvek, môže to byť obraz, môže to byť rastlina, môže to byť nejaký objekt proste. Tú vodu tam nechaj asi na 10 minút, rýchlo to zmraz a potom sa pozri na to, máš to normálne, že jak s rentgenom spravené. Takže to, tá voda, ona absorbuje ten predmet vedľa. A takže či je to emócia, keď sa bavíme o tej manifestácii, ty keď proste, že cítiš niečo vo vnútri a chceš to zmanifestovať, napíše si to na papier, keď si chceš niečo pritiahnuť do života opäť, ale tú emóciu za tým, takže ty keď to cítiš, rozmýšľaš nad tým a píšeš to na ten papier a ja si to robím tak, že napíšem si pár vecí a dám si to pod pohár vody alebo pod fľašu mám. Ale v plastiku moc nie je sklenenú najlepšie, alebo niečo také podobné, keď máš, tak dáš si to proste, ten papierik si dám pod to a tá voda ti zachytáva tú emóciu, ktorú som ja do toho dala a ten zámer, ktorý ja mám. A hlavne, keď je to niečo dobré, alebo také, že to ešte môže pomôcť iným ľuďom, tak to je ešte lepšie. Ale musí to byť pre teba, vieš čo myslím? Že ty si vlastne všetko manifestuješ pre seba. Takže ja poviem len taký príklad, že si tam dám, to môžu byť uletené veci, to je na tebe. Ja verím všetkému, všetko je možné v tomto živote. Takže ja si tam môžem písať také veci, že ja som si predtým napríklad manifestovala, ja to iba poviem, že ja neviem, že tetujem Lil Wayna. A som ho tetovala, do pár mesiacov sa mi to stalo. Ale ja si tam môžem dať hocičo, alebo určitú sumu peňazí, ktorú chcem. Alebo poviem, že chcem kolaboráciu s týmto a s týmto a ono mi to vyjde. Vieš? Alebo čokoľvek proste si píšem, takže iba tak v skratke to chcem povedať, aby ste pochopili, že tá voda pre mňa, a hlavne taká voda živá, ako napríklad keď máš z prírody, lebo to je vysoká vibrácia, to je všetko čisté, vieš? Príroda je perfektný balans. Tak tá voda je neskutočne viac, má tú energiu, akože tú hodnotu, aj tú nutritívnu, ako voda napríklad z točky. Takže čím väčšia je tá voda, že má vyššiu vibráciu, tým lepšie, lebo tá voda je živá, vieš? Ja keď som bola na Aliaške teraz pred pár mesiacmi, tak zobrala som si helikoptéru a som pristala na ľadovci a tam bola čerstvá voda z ľadovca, že tiekla, keď sa to roztápalo. Ja som si vyprázdnila fľašku, som si to nabrala a pomaličky som to pila. A celý týždeň som si manifestovala, skoro všetko sa mi stalo, čo som tam mala napísané. Vieš, takže to je len s tou vodou, to môžem o tom hodinu rozprávať, rôzne veci, ale len aby sme to pochopili. Veľmi jednoducho, že voda je jediná substancia na tomto svete. Voda je život. Bez vody si nevieš predstaviť žiť, vieš? Takže to je, alebo môžeš to povedať, ja to volám niekedy, že voda je Boh. Ja, hocikedy, keď sa napijem, ja vždy poďakujem. Lebo bez vody by sme to asi neboli, vieš? Takže hovorím, že pre mňa je to najrýchlejšia, zatiaľ som si všimla, aj najprecíznejšia manifestácia pomocou vody. Ja som vymyslela teda takú vec a teda neviem, že čo ty na to povieš, že ja viem ináč, že máš, že si vydala ešte aj takú v podstate knižku, kde vlastne by sa tie, je to ako nástenka, ako keď niekto pozeral film alebo čítal si klip, tak proste je to ako nástenka, taká vizualizácia tvojich snov, mm-hmm. Tak presne tento manifest, máš to vlastne kronika tvojho života, hej, máš to vlastne v knižke, v knižkovej forme, ty si tam vlastne doplňaš tie tvoje sny, tie tvoje vizualizácie. Aký je ešte tvoj nenaplnený sen, čo sa týka cestovania? Vieš, že si už precestovala strašne veľa toho, že ale po čom ešte túžiš? Ačka, presne ti poviem. Antarktída, tam sa chystám. To by moja taká asi najbližšie. Amazon jungle, takže Amazonka. A ešte chcem ísť potom aj do Arktiku. Takže to mám také, že tie Ačka presne vysnené. Všade už som skoro bola, ale to sú to ešte nejaké, že Karibik a tieto teple si všetky pochodila. To mám pochodené všetko. Áno, takže vyslovene také teraz tie póly, vieš, to ma tak láka. Že si chcem pozrieť, lebo sú tam aj iné zvieratá, aj všetko, že celkovo aj tá klíma, tak na to sa veľmi teším. A Amazon jungle, to som vždy mala, to som mala vysnené ešte, keď som bola dieťa. To som mala také, že chcem ísť na Papuu Novú Gvineu, to som si splnila a potom ešte tá Amazonka, to som mala dve také najväčšie sny, by som povedala. Viem, že v oktobri si mala národky a vy ste sa rozhodli, že teda ich budete oslavovať celý mesiac 30 dní. A každý deň pôjdete do nejakej obľúbenej reštaurácie, dáte si dobré jedlo a naozaj si to budete celý mesiac užívať. Povedz mi, že teda ty, keď ideš do reštaurácie, tak podľa čoho si vyberáš reštauráciu? Pre mňa je to vždy kombinácia všetkého, lebo pre mňa je jedlo umenie. Keď to niekto vie krásne pripraviť, podať a musí to byť, vieš, spojené potom aj to miesto s obsluhou a tak ďalej, že všetko to musí byť, proste, že to musí byť 5 hviezdičiek po každej strane, že nie je len to jedlo. Teraz v podstate by som sa chcela dotknúť toho, že vlastne, lebo si svojím spôsobom mentálka, už nie osobný, ale určite tak na ľudí pôsobíš, lebo ja naozaj, keď som si to
vypočula, prečítala, ale hlavne vypočula, tak ja som toľkým ľuďom povedala, že ty nemusíš ani platiť mental coach, to začne počúvať. Stačí pozerať môj YouTube. Prosím na všetci na YouTube, Ivku, lebo naozaj, ale vieš, čo sa mi páči vlastne na tom najviac, že všetci mental coachovia, neviem, ako by som to vyskloňovala, všetci ti kážu pozitívne mysli a proste sa všetko zmení, ale oni zabudnú zapovedať B, hej? Mm-hmm. Lebo stačí, že ty budeš doma pozitívne myslieť a proste ty si vyzdvihla aj to, že ty si pracovitá a ty si vlastne tie veci dosiahla, áno, ty si strašne chcela, pozitívne si myslela, púšťala si vibrácie, púšťala si vlastne manifesty, ale aj si makala. Takže v podstate není to len celé o tom pozitívnom myslení, ale aj niečo pre to robiť, činy, hej? No určite áno, to je najprv tak, že pomôž si sama a potom ti pomôže všetci ostatní, vieš, že samozrejme, že musím proste pre to niečo spraviť. Najdôležitejšie je určite, aby si mala jasnú predstavu v tom, čo chceš robiť. A najlepšia kombinácia bola, kebyže robíš to, čo ťa najviac baví, vieš? Že bez rozdielu na to, že nemyslí na peniaze, nemyslí, ako to spravíš, alebo tak to príde. Hlavne, aby si mala pre to vášeň, to by som vždy aj tak odporúčila ľuďom. A potom preto niečo spraviť. A stačí, keď spravíš také tie baby steps, že len tie prvé krôčiky, potom už to pôjde. Vieš, že tie situácie, proste, ktoré sa stanú, alebo ľudia, ktorí ti prídu do života, že ťa posunú niekde. Takže ja by som to povedala tak. Je ešte veľa projektov, ktoré ja chcem robiť a poviem ti teraz, ani neviem, kde by som začala. Ale ja viem, že keď začnem robiť také tie malinké krôčiky, tie detské krôčiky, že ono to pôjde. Vieš, len najdôležitejšie je začať. A toto je rozdiel medzi ľuďmi, vieš, že ľudia plánujú a toto spravím a to spravím a nikto nič nespraví. A to je ten rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými. A úspešní ľudia robia aj veci, ktoré ich nebaví alebo musia. Vieš, napríklad ako v mojom prípade. Mňa tiež nebaví napríklad toľko času stráviť na, ja neviem, na Instagrame, na sociálnych sieťach, na prezentáciu alebo robiť nejaké papierovačky a tak ďalej, ale musím. Vieš, toto za mňa spraví. Že ja som taká, že ja si musím vlastne manažovať všetky tie areá svojho biznisu, pretože nikto mi nevidí do hlavy. No a pracovitá som určite, hlavne čo sa týka mojej roboty, ale ono to aj preto, že ja mám preto vášeň. A to je ten rozdiel v tom, keď robíš niečo, čo ťa baví, tak mne to nepripadá ako práca, vieš? Že ja mám stále proste, že sa sústredím na ten cieľ, kde chcem byť, čo chcem, vieš, že čo chcem robiť. A to ma tak stále ťaha, že ja si neuvedomujem, že je to práca, že ja som sa aj predtým pristihla, ja som bola taká obsesívna, čo sa týka tetovania, ja som tetovala 16 hodín denne. Bola som z toho fyzicky unavená, ale mentálne mi to ešte viac dávalo energiu. Vieš, lebo som si budovala ten svoj štýl, tú svoju značku, budovala som si to svoje emporium, ako to ja volám. Takže ono je to oveľa ľahšie. A v jednom podcaste si povedala, že vlastne rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými je, že úspešne ide do toho aj to pustí, aj keď to ešte není dokonalé, kdežto tie neúspešne môžu mať už zasnú myšlienku. A si zober, že ja som jeden projekt držala v hlave asi 3 týždne. No. A stále som, vieš, detaliska, proste strašne som chcela to tak a normálne pustila som ho, tak som zvedala, čo dobre si spravila, lebo ja som sa toto naučila. Inak vieš čo, toto musím povedať, že toto mi inak mama povedala, lebo bola v Amerike, keď som začala robiť moju značku a bola som taká, že ja som perfekcionistka. Nie, nie, ešte to nedám, ešte nemám toto. Ona, že ne, že pusto. A ja som to nevedela dať a že ja to nemôžem dať ešte do eteru, lebo ja nemám na to napríklad balenie, alebo ja nemám ešte toto spravené. Ona, že ne, že daj to tam. A takže to odtedy som sa tak učila, lebo to som sa opäť tak poučila na svojich, nie že chýbách, ale proste, že ten postup, aký som mala, som sa naučila, takže teraz, aj keď to nemám až také perfektné, tak to púšťam. A všimla som si, že je to tak dobre. Vieš, že netreba, lebo hovorím, že všetko tak postupne sa naučíš, že nemusím byť teraz, že genius, že vieš, že hneď, že musím všetko vedieť. Naučím sa počas toho procesu a to je v poriadku, vieš. No ešte dve otázky mám také, s ktorými ja napríklad sa neviem vysporiadať. No povedz. Neviem sa to proste naučiť a to mi musíš ty povedať vlastne na to nejaký recept. Ty rozdeľuješ ľudí v takých leveloch. Prví sú takí požerači energie, hej, mm-hmm, defaktní. Potom sú také, ty si ich nazvala mole, hej, že jednoducho chodia, krúžia okolo toho. Keď môžu, idú za svetlom. Pod košku, ale v podstate sem tam aj pomôžu, ale len s vidinou toho, že teda dostanú trikrát viacej. Není to give and get, ale potom sú ľudia, ktorí sú inšpirujúci, potom sú vlastne motivujúci, alebo ťa posúvajú ďalej, alebo ťa podporujú tvoje myšlienky, robia ti deň krajším. Povedz mi, že ty si to vlastne vyčistila. Odkedy si vyčistila takýchto ľudí, tak sa ti začalo ešte viacej dariť, určite sa cítila. Ako si to spravila? Povedala si to na rovinu, alebo dostratená, alebo ako? No, dobre, ako si to spravila, keď nevieš ti, ako to máš spraviť, tak maj sa dostatočne rada natoľko, aby si ty vážila
tú svoju energiu a že s kým sa ty budeš stretávať, čo ti títo ľudia prinesú do života. A keď sú to ľudia, ktorí nepodporujú ten tvoj sen, ktorí nepodporujú teba, alebo proste, že čokoľvek a v akomkoľvek smere, tak tam nemajú čo hľadať a je to úplne jednoduché, lebo sa máš natoľko rada, dostatočne sama seba, že takých ľudí nestrpíš vedľa seba. A najkrajšie na tom je, že napríklad aj mne teraz, keď niekto hovorí, že takýchto ľudí mať v živote. Teraz ich ani nemám, ti poviem pravdu, pretože ty, keď si úplne na inom leveli alebo na tej inej vibrácii, tak takíto ľudia nemajú, oni nemôžu, proste nedosiahnu tam, kde si ty, chápeš? Takisto je to so žiarlivosťou, keď mi niekto hovorí, že niekto je na teba žiarlivý alebo nejaké hejty, ja ani neviem, o čom hovoria. Nikto nie je na mňa žiarlivý, pretože mňa sa to nejako netýka. Lebo ja nemám takúto skúsenosť, ja to ani nevnímam. Vieš, lebo ja som tuto a tí žiarlici sú možno tuto, takže my sa tam nikdy sa nám nestretnú, tie naše chodničky. Ale keď by, že ti mám poradiť, že či som im to povedala na rovinu alebo nie, niektorým ľuďom som to povedala na rovinu a to bolo presne, keď som bola nekompromisná, to je to, čo som hovorila predtým, keď som bola nekompromisná v tom, s akých ľudí ja chcem mať v živote. A mne to je jedno, či by to boli rodinní členovia, či by to boli nejakí kamaráti, bývalí kamaráti alebo kamarátov, ktorý poznám 10-20 rokov, je mi to jedno. Pretože keď si uvedomíš vlastne každý deň, že jeden deň umreš, hej, a ten život strašne letí. A čím si staršia, tým to ide rýchlejšie. Neviem, či si to všimla, ale ja to tak mám. Ten život ide strašne rýchlo. Takže, vieš, ja keď si to tak uvedomujem každý deň, tak ja nechcem stráviť nejaký čas proste, že nad tým, aby som ja nemala dobrých ľudí pri sebe. Takže áno, poviem im to. A není mi to ľúto, pretože v živote máš ako sezóny, by som povedala, alebo tie chaptre, vieš? Že do tejto jednej kapitoly patrí toto. To je v poriadku, nechaj to ísť. Potom budeš mať do druhej kategórie patrí toto, napríklad ten druhý chapter, vieš? A to je v poriadku, pretože tí ľudia prichádzajú a odchádzajú. A keď sú to ľudia alebo vzťahy, ale vieš, je na tom najkrajšie, čo som si všimla? Čím viacej to praktizuješ a čím viacej máš vyčistené to celé tvoje okolie a hlavne ľudí, čo sa týka vzťahov, tak čo je na tom najkrajšie, že niekedy nemusíš ani nič povedať. Že to je normálne, že ten život ich proste od teba odlúči, lebo vy ste není na tej istej frekvencii. Keď máš Rock FM rádio, rádio anténa, tak oni sú úplne na iných frekvenciách. Takže toto nikde nebude žiť jedno rádio, chápeš? Oni sa nikdy nestretnú tieto dve, pretože sú to dve iné frekvencie. Dobre, si mi to vysvetlila. Ďakujem ti pekne, túto lajku si budem prehrávať asi ako tie tvoje podcasty, hej. Veľmi dobre, ďakujem. Stačili mi dve vety, čo si povedala, takže toto som v obraze už. Teraz mi povedz, na čo fakt, že život je tak krátky a mrhať ho ľuďmi, ktorí ti v podstate nič nedajú, respektíve dajú, ako môže byť aj priateľstvo také, že aj ty niekedy máš zlé dni, tak posťažujme sa, hej, no. Tak troška, hej, pomôžme si, ale nemôže to byť stále to, že niekto ti bude v podstate nakladať a teraz prídeš z kávy a ty ani nevieš, či asi aj s negatívnym emóciami a tak ďalej. Ďalšie veci, čo si sa ti dotkla, že v podstate ty to ako keby filtruješ a ty pozeráš na život ako keby s takou zrkadlovkou, s takým objektívom, že snaží sa niektoré veci takisto odfiltrovať, že vlastne nebudeš rozprávať sa o covide, lebo ty covid nevyriešiš, nevyliečíš, nevymyslíš liek na to, tak to budeš filtrovať, hej, samozrejme, keď bude niekto chorý z rodiny, tak to je niečo iné, hej, to sa bytostne teba týka. Ako prosím ťa toto riešiš, lebo to je ďalšia vec, ktorú ja už mám presne taký istý pocit, ako ty si vraš, že čo s tými spravíme, alebo čo spravíme s bezdomovcami, alebo čo spravíme s hladomorom, alebo čo, proste my s tým nič nespravíme. Môžem niečo povedať? Negatívne emócie sa zase na nás naťahujú. Počúva, ale ja neviem, čo chcú ľudia riešiť, ak oni si nevedia pomôcť sami sebe, čo ty chceš pomáhať svetu. Akože moje prvé, ty sa najprv postaraj o seba, aby si ty bola po mentálnej stránke, aj po finančnej stránke na takej úrovni, aby si ty vedela zachrániť svet, a keď nevieš, alebo ľudia chcú zachraňovať, ja neviem, veľryby, psíky, neviem čo. Akože dobre, však aj ja chcem, lebo samozrejme, že mám empatiu voči tomu, ale ty keď sama sa nezachrániš sama seba, tak čo chceš ty koho zachraňovať? To je úplne jednoduché. Ty keď si není celok, tak ty nemôžeš pomôcť niekomu, pretože nemáš na to ani peniaze a nemáš na to možno, že ani ten zdravotný stav alebo psychický stav. Takže to je môj názor, dobre? To neznamená, že nepomáham, samozrejme, že áno. Vieš, čo myslím? Ale nie v takom smere teda, že ja budem rozmýšľať a celé moje dni o tom, ako ja zachránim svet, čo ja spravím s tým covidom. Takže ja sa sústredím na veci, ktoré ja môžem ovplyvniť a čo ja môžem ovplyvniť a odkontrolovať, som ja sama seba a môj mentálny stav. Chápeš? Takže preto ma nezaujíma. Preto ma... Ale to sú základné veci. To sú základné veci. Povedz mi. Prosím? Čo ty piješ? Šampanské. Ale nie, počúva, ja napijem vodu, jasne. Ja robím iba čistú vodu inak.
Takže šampanská voda, to sú dva také moje drinky, ale normálne vodu, ale to nejde ani o to, to je proste, že veď sa zamyslí nad tým. Vo vnútri máš odpoveď, vieš, že na 100%, lebo veľa vecí, ktoré ja hovorím, oni sú nejaké prevratné, to sú normálne veci proste, že ktorými žiješ každý deň. Len ľudia často rozmýšľajú veľa, ale ty sa nepristihneš, že nad čím vlastne rozmýšľam. Lebo keby si sa ty pristihla pri tom, že rozmýšľaš nad takýmito blbosťami, tak by si nerozmýšľal nad tým, lebo není na to čas. Radšej rozmýšľaj nad kreatívnymi vecami, alebo ako si ty zlepšíš život, alebo sama seba, a potom rozmýšľaj nad niečím iným. Takže treba sa prichytiť, a to je to opäť filtrovanie myšlienok. Pretože milión myšlienok máme, ja neviem, koľko tisíce myšlienok za deň. Niektoré sú pozitívne, niektoré negatívne, niektoré sú také, že ťa možno rozrušujú, to je čokoľvek, ale ty sa prichyť sa. Ako sa cítim, nad čím rozmýšľam. A keď sa ty prechytíš, že si nervózna, alebo že sa necítiš dobre ohľadom tej myšlienky, ktorú si mala, alebo že možno, že s tým nič nespravíš, tak to nechaj. Radšej sa sústreď na to, čo chceš, vieš? Ale to je taká práca, ktorú musíš ty robiť. Mám poslednú otázku pre teba. No, dneska, daj. Čo je to nádherne, akože my to dávame na pana. Povedz teda, alebo motivuj tých našich followerov, mňa si už dobre namotivovala, že vlastne, aby ten ich rok nebol taký, jak sa sťažujú, alebo taký ten najhorší, ale aby bol taký, ako si ty mala ten najlepší 2021. Čím by mali začať? Ja by som to povedala dobre. Poviem takú najväčšiu vec, je to, myslíte na to, že umrete. Dobre? Takže na čom záleží? Keď pokiaľ ste zdraví, všetko sa dá dobre. A to je jediné, čo vás musí proste, že treba na to myslieť, keďže zajtra umrem, aký chcem mať deň. Treba si to stále pripomínať. Toto je taká vo všeobecnosti vec. To je podľa mňa úplne základ. A potom by som povedala také, byť vďačný za všetko. Sústredovať sa len na tie veci, opäť keď máš ako ten objektív, na veci, ktoré nás robia šťastnými, ktoré nám slúžia, a stále za to ďakovať, a dostanete ich ešte viac. Takže toto by bolo také, čo by som ja povedala, že uvedomovať si to, že umreme, takže si ten život odžite naplno a tak, ako chcete, nie podľa niekoho iného, alebo sa proste podriadovať systému a tak ďalej. Však dobre, že aj ja musím, keď letím, musím mať masku alebo niečo, ale vieš, ale teraz sa mi nezrúti kvôli tomu svet, chcem cestovať, čo je pre mňa priorita, cestovanie, dobre, tak si tú masku dám. Chápeš? Ale to hovorím len základ, že možno, že to je zlý príklad, ale vieš, čo myslím, že... To je dobrý príklad. Ja sa nebudem sústredovať teraz na ten problém. Áno. Na Slovensku ako v Anglicku. Ale čo hovoríš, že ja sa nesústredím na ten problém. Počas korony som precestovala polku sveta teraz. A čo mi to vadí, veď si pozriem, aké má krajina tieto pravidlá, čo potrebujem a idem. Vieš, že prečo by som ja teraz mala doma rozmýšľať nad tým, a nikde nemôžem ísť, je korona. Však dobre, keď sa sústredíš na to, tak nikde nepôjdeš. Presne tak. Ja som sa sústredovala na to, kde pôjdem, tak som si vyhľadávala krajiny, do ktorých ísť môžem. Napríklad, vieš, čo myslím? Takže treba to stále selektovať, že musíš sa sústredovať len na tie veci, že ktoré chceš, ale to by bol taký základ. A s jednou pani som mala rozhovor, čo napísala knižku The Secret, tajomstvo, Rhonda Byrne, a ona hovorila, že vyslovene môže zmeniť život počas 24 hodín tak, že si vďačná za veci, si vďačná za svoj život, za to, že si vstala, buď vďačná za všetko, a na to sa sústreďuj, a keď máš takú obrovskú vďaku vo vnútri, tak automaticky sa ti už dvíha tá energia, si šťastnejšia, bude sa cítiť lepšie, bude sa cítiť taká naplnená láskou, opäť, lebo je vyššia moc. A všetko proste, že keď máš takúto konekciu sama so sebou, tak lepšie sa proste žije. Vieš? A tvoriť, treba tvoriť stále, to ja hovorím každému. Ďakujem Ivi za to, že si vôbec prijala pozvanie moje. Hocikedy. Veľmi si ma obohatila, ale myslím si, že naozaj tí ľudia sú všetci takisto z toho nadšení. A ja verím tomu, že stretneme sa onedlho. Teším sa. Pekne večer. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Čaute.